Okej. OK. Si vodorovne, že? Nice. Nice! Máme bonus. Modré odjeb hlavne asi. A rings. Dobre, prstenie nejako, že by hitlo. Nice. Ešte dačo? Yes! Yes, max bonus, chalani, max bonus. Na 20, keď tam ho poď. To môže cinknúť jak blázen. Loki no chat. Loki do piče. Poďme, chat. Nice, paráda. Hlavne dole potrebujem. Hlavne dole. Piče. Ľavú stranu. Nice! Nice. Máme Katunga. Hlavne by bol dobrý Katunga, alebo nejaký Tom ešte tuto dropnúť na tejto pičovinky. Okej. Chce to nejakého Toma dropnúť s dobrým symbolom. Tom dobrý symbol. Á, jebať. Dobrý Katung. Kurva. Tom. Rob ti Toma. No piče, Tom. Piče. Málo. Okej. Okej. Modré. Nice. Kurva, na piču trefa. Tak kot. Nazdar, skúsim rozbiť stenu. Hlavou. Ja nejak takých tým 100 sobou, tak rozbijem hlavu stenou. Alebo stenu hlavou. Piče. Okej. Aspoň nemusí ísť takto horizontálne, nie? Okej, uvidíme. Piče, prečo sa mnou odjebalo práve? Dobre, ešte niečo? Dám vás ešte ukážem, poď. Môžem byť decent, nie? Nice! Dobre, celá ľavá strana, poďme ešte tú pravú. Práva. Prava. Yes! Dobrý Katul, prosím. Iba dobrý Katul, kurva. Chápeš? Lokin chat, dobrý Katul. Potrebujeme dobré Katul a to má na kraj. No. Yes! Poď. Tom. Tomo Menes. Tom do piče. Pre všetkých neveričov. Pre všetkých skurvených neveričov do piče. Pre všetkých neveričov. Čo je, kurva? Zas, proste hovna. Poďme preč, bla. Bla, kokotinky a tak. Pustíš hudbu? Dobrá, aspoň hudbu si pustím, nech si budem vibovať, ale... Okej. Počkaj. No, modré. Nice! Tebe jebe to, čo bol za čumpus. Ó, škoda. Českáš na 30 no poď. Tam škoda, že to nedal dobre tie knižky okolo toho Toma a tých swordov, tých mečov, tie by boli riadne, no. Okej. Ako kot. Potrebujem ľavo dole, prosím. Ľavo dole.
Ja máme 30 x, nechápeš? Počkaj, back to back? Okej. Okej. Piče. Piči chlapi. Okej. Okej. Nice. Dobrý clear, krásny clear, fakt, že for real, dobrý, krásny clear. Len. Dobrý. Poďme štít. Nice, ešte dačo. Iba trojkač, no poď. A trojkač môže tiež napevovať, dúfam. To je na piču. Je to dve horné, prosím. Top right. Piče. Do piče. Co? Poď. Okej. Takto vodorovne asi nie. Horizontálne či jak to je. Dobre? Poďme. Yes! Na 40-ky chalani. Na 40-ke kurva, poďme. To by mal byť max bonus, nie? Dúfam. 6kač či 7kač? 6kač do piči 10kač, no poď. Poď. No piče. Tam najebeština tam vieš, ale. Dobre, tieto dva dolné. Lock-in, prosím. Dva dolné, na 4 spiny. Nie, dva dolné do piče, prosím dva dolné. Poď tieto dva dolné. Jebe mu! Dva dolné. Prosím. Nie! Čo? Píčišek to nedáva nič, jebe ti. Plus. Priznáš, že chceš len poflexiť, ale ak chceš flexiť, tak jedine z Tesly ako točíš. Plus! Plus! Bang, Golkin. Maťo, ako ja ťa mám rád, naozaj. Ak ti niekedy potrolím, ale tak chápeš. Páči sa mi. Si naozaj taký, aký si a že úprimný for teraz. Tak díkes, to si vážim. Nie? Tak snažím sa byť taký, ako veľa ľudí dá sa vám hejt a toto všetko. Alebo proste pičujú aj tak do mňa. Tak ale to vždycky nejakí ľudia budú teba pičovať, ale tak hej. Robím tak, ako myslím, že je správne, no. No, haló!